Ja by som možno teraz skorej začal sa rozprávať aj o tom, že ako možno to bohatstvo budovať, hej, lebo aby sme sa dostali k tomu biznisu a k týmto veciam, mali sme nejaký flow a môžeme si povedať možno aj o tom, že cash flow, že ako tie peniaze prúdia, hej, a ako môžu prúdiť k tomu, aby sa človek posunul. Lebo to, že a byť zdravý a všetko, samozrejme na každú jednu z týchto oblastí môže byť nejaká stratégia, ten človek si to potrebuje zadefinovať. Najviac ľudí každopádne zaujíma, že ako byť slobodný v rámci toho tých peňazí, ako byť slobodný možno aj v rámci toho času, lebo veľa ľudí má takú mylnú predstavu, že budem robiť ako Fredka, zarobím a to je bohatstvo. Ale podľa mňa bohatstvo sa meria podľa času, ktorý mám. Hej. Zober si, že ideš, teraz pracuješ, hej, makáš, zarábaš dobre. A zober si, že teraz si povieš, že stop, prestal som robiť, a to si možno aj vy zodpovedzte, ktorí nás počúvate, na koľko mesiacov môžem úplne odísť, aby som vedel byť slobodný a robil si, čo chcem. Lebo to jednu veľmi dobrú myšlienku som dostal tiež od jedného kolegu, čo mi teda aj toto spomenul, že on presne hovoril, že dobre, zober si, že tak ideš teraz na 8 mesiacov pôjdeš preč cestovať. 8 mesiacov si bohatý človek, lebo dobre zarábaš, všetko si dovolí, čo chceš. Ale prídeš a po 8 mesiacoch si chudák. Lebo si na bode nula a musíš zase začať makať. A o tomto a všetkom, ako vybudovať ten kapitál, ako vybudovať to bohatstvo a v tom finančnom hľadisku hovorí jeden známy autor kníh o peniazoch Robert Kiyosaki. Napísal knižku Bohatý otec, chudobný otec, viacerí ho teda poznáte. A on presne popisuje v tom cashflow kvadrante, že odkiaľ pochádza príjem ľudí. Že presne rozdeľuje ľudí podľa toho, odkiaľ pochádza ich príjem. A podľa mňa to vieme presne na tomto ilustrovať, lebo toto je to, čo by mal každý ovládať. To je základ chápania toku peňazí. Ak chce človek uspieť, presne, keď pôjde preč na 8 mesiacov, vráti sa, je chudák. A to preto, lebo nemá vybudovaný cash flow. To znamená, on nemá vybudovaný nejaký pasívny príjem, tok peňazí, ktorý mu chodí, aj keď on je preč. Väčšina ľudí pracuje pre peniaze. Čiže vymieňa svoj čas za to, aby mu zaplatili nejakú mzdu za peniaze. 5 eur na hodinu, môžem sa stotožniť. 5 eur na hodinu, 10 eur na hodinu. Hej, my sme v Tesku robili za 2 eur na hodinu dakedy, takže vieme, čo je to robiť 8 hodín za 16 eur. Hej, takže aj také boli časy, ale áno, vymieňa čas za peniaze. Vymení 40 rokov života za 500 000 eur. Pretože to je to, čo väčšina ľudí zarobí za celý život v práci. 40 rokov v práci vymení za 500 000 eur. Ak chce viac v živote, no tak kedy budem pracovať viac? Nemám viac času. O tomto hovorí vlastne prvý kvadrant, že kvadrant zamestnania, že odkiaľ pochádza príjem zamestnanca? No od zamestnávateľa. A zamestnávateľ platí ľudí na základe toho, koľko hodín v mesiaci odrobia, podľa toho im pošle peňazí. Zamestnanec, a neviem, či to chceme tak detaľnejšie rozpýtvať a ideme sa tomu venovať. No však povedz a možno ťa strihnem. Alebo prosím do toho presne vstúpiť, ja ti budem klásť otázky, ale zamestnanec naozaj, aj keď zarába lepšie, on si povie, že mám tú istotu, pretože platí za mňa zamestnávateľ odvody. Platí za mňa. Mám nejakú dovolenku, môžem si proste vybrať voľno, aj to mám platené. Alebo mám v roku nejaký proste sumár hodín, ktoré si môžem zobrať a využiť ich proste na voľno, mám to platené. Ja to volám v tomto ponímaní, že istota, že neviem, že dostanem vypísaný lístok dovolenkový. Že nemám potvrdené, že mi dá. Áno, môže byť, hej, nie každý dostane dovolenku, kedy chce, musí si to proste dohodnúť s kolegmi a tak ďalej. Ale proste príjem zamestnania hovorí presne o tomto, že robím pre niekoho iného, aby mi za to dal mzdu. A robím pre niekoho iného, ten iný človek sa stáva slobodným, lebo ja pre ňoho robím a on si vlastne požičiava môj čas. Keď ten niekto, kto ma zamestnáva, má viacero zamestnancov, tak on si požičiava čas viacerých ľudí, tým pádom on s jeho organizáciou nemusí možno už raz pracovať, lebo môže cestovať, lebo on si požičal čas niekoho iného na to,
aby si splnil svoje ciele a sny. A možno tá firma pomáha ľuďom, ale vlastne ona pomáha ľuďom, ale zároveň plní si ciele on. A presne keď sme sa bavili, že ako vybudovať to bohatstvo, ako vybudovať to, že ako pracovať s časom, že veľa ľudí nevie, veľa ľudí nevie robiť s časom svoj denný time management. Ľudia povedia, nestíham, nedá sa, neviem. Oni nevedia ísť, keď je nejaká oslava rodina a veľa ľudí sa tam nevie dostať, lebo si povedia, že mám toho toľko, nestíham. Hej, áno. Nevedia robiť bežne s časom, ale to nevravím o tom, že oni celý život budú robiť v takomto, Robert Kiyosaki to volá, že krysy závod, kedy celý život len robím, na nič nemám čas, len robím pre niekoho iného, aby som zarobil toho 500 000, inakšie to je pri príjme 1 000 eur mesačne. 500 000 človek zarobí. Hej. A vtedy získa viac, keď robí viac. Čiže zoberie si druhú robotu, alebo nájde lepšie platenú prácu. To je kvadrant zamestnania. Človek nemá šancu sa dostať k úplnej slobode. A teda vybudovať bohatstvo, o ktorom sa rozprávame. Nemá šancu. A tu ho môžeme definovať vo všetkých tých vecí. Sloboda času, sloboda peňazí, sloboda rozhodovania, vitalita a tak ďalej a tak ďalej. To otvorenie dverí, kde tam uvidím dom s výhľadom, s bazénom, manželku s jogou a tak ďalej. Proste v kvadrante zamestnania nie je možné vybudovať bohatstvo. Bodka. Súhlas. Bodka. Brutálnu myšlienku som teraz pár dní dozadu, keď sme sa bavili, že akú tému dneska dáme, som počul, nie je to moja myšlienka, je to myšlienka multimilionára jedného. On rozpráva presne o tom, že není šanca vybudovať bohatstvo tým, že budem viacej robiť. Bohatstvo vybudujem len vtedy, keď veľa investujem. Bohatstvo vybudujem len vtedy, keď veľa investujem. To znamená, že keď toto hovorí multimilionár, že potrebuješ veľa investovať, aby si získal bohatstvo, tak na tom proste niečo bude. A to je presne možno aj zase taká kontroverzita, len trošku mimo témy, že ľudia sa boja investovať. Hej. Čo je v pohode určitých ľudí, nie každý chce byť bohatý. Áno. Hej. Zase možno v určitom ponímaní ti povedia, áno, jasné, že chcem byť bohatý. Ale nespravia preto tie kroky. Hej. Lebo synonymum bohatstva v tomto ponímaní je investovanie. Či už času, či už peňazí, energie a tak ďalej. Hej. Ale človek zamestná sa, pretože však istota, hej, na prvý pohľad, taká skrytá, čo by som povedal, že najväčší klam v dnešnej dobe, ale tak ľudia to tak vnímajú stále. A potom jasné, že to nejde ďalej. To je socialistické vnímanie ľudí v tejto geografickej oblasti, podľa mňa. Lebo čím ďalej, tým viac západných firiem prechádza do módu väčšej slobody. Žiadny pracovný čas. A tak ďalej, a tak ďalej. Sprav, čo máš. Presne tak. Hej, tí západné firmy fungujú na tomto, na väčšej slobode. Máš nejaký projekt, na ktorom pracuješ, ale či si v kancelárii, či si to robíš z domu, či ideš v kancli a hráš tam plejko, im je to jedno. Hlavne, že bude spravený ten job, ktorý máš a dávajú ľuďom väčšiu slobodu. U nás to tak ešte nefunguje, ľudia to tak nevnímajú a podľa mňa bude nejaké generácie ešte trvať, kým sa to celé zmení. Ale o tomto presne je, že tie generácie, kým sa to zmení, keby ten človek využije správnym spôsobom na investovanie času a peňazí, tak je tak či tak bohatý. Určite. Hej, o čom sa bavíme. Má extrémnu výhodu oproti ostatným, lebo všetci ostatní idú s davom a on by išiel proste mimo neho. Ale aj to, ako investovať, čo investovať. Teraz sa nebavíme o investovaní, čo každý pozerá v každej reklame od banky. Investujte pravidelne do nejakých podielových fondov, do akcií, do bitcoinov a neviem kde. Teraz sa nebavíme o investíciách do finančného trhu, do akciových trhov, do dlhopisových trhov. Teraz sa bavíme o investícii do seba, do svojho biznisu. Teraz sa bavíme o investícii do vzdelania. Proste potrebujem veľa dať, aby som sa posunul z kvadranta Z, zamestnanca, do druhého kvadrantu, a to je kvadrant, kedy už nie, že som slobodný, ale kedy pracujem aspoň na seba. To je kvadrant SZČO, samostatne zárobkovo činnej osoby. Živnostníka. Kedy samozrejme je to o tom, že nemám nad sebou šéfa, ale ja môžem zarobiť viac len tým, že robím viac. V zamestnaní, keď chcem zarobiť viac, musím mať druhú robotu a robiť 24 hodín. Ale v tom kvadrante živnostníka ja môžem zvýšiť cenu práce. Proste keď som teraz
robím stolára, tak keď som teraz predával produkt za 500 eur, tak keď vidím, že mám veľa zákazok, tak zdvihnem cenu a sa robím viac. Alebo proste zoberiem si nejakého zamestnanca pod seba a pomáha mi s tým a dokážem zarobiť viac. Alebo mám veľa zákazok a zarobím viac a tie peniaze nemá zamestnávateľ môj, mám ich ja. Ale robím non-stop. Hej, veľa živnostníkov naozaj je v takom kolobehu, veľa aj mojich klientov, proste toto presne má, že robia non-stop. A nevedia sa z toho nejakým spôsobom dostať a nevedia ani rozmýšľať nad tým, ako sa z toho dostať, lebo nemajú čas. Nestíhajú, prídu domov úplne vypnutí, presne tak. Spať a znova ráno hneď chytro utekať naspäť do práce a oni to vedia najlepšie. Ale to by sme sa vedeli veľa rozprávať. Ten človek, jemu to naplňa nejakú istotu tým, že má veľa zákazok a nestíha. Jemu to dodáva proste sebavedomie, že ho ľudia chcú, že má veľa, chce im proste vyhovieť, niekto je dobrosrdečný, nevie povedať nie a tak ďalej. Tam je veľa tých faktorov. Ten človek sa nikdy nedostane z toho kolesa, kým sa proste nad tým začne viacej zamýšľať, že ako sa posunúť zase ďalej. To by bolo aj na dlho. Čiže aj to bohatstvo v tomto kvadrante v tých všetkých oblastiach, ako sa bavíme, hej, môžeme to nazvať ako nejaké ultimátne bohatstvo, tak je ťažko dosiahnuť. Hej, lebo máš sa finančne lepšie, na Slovensku si povedzme aj živnostník vie zarobiť 3, 4, 5 tisíc, niektorí aj 10. Hej, áno, aj viac. Áno, a toto som ja častokrát ako dieťa nevedel, hej, alebo keď sme dospievali, že ty kokso, že naozaj ten človek si vie zarobiť kvalitnou prácou. Hej, ale sú otroci sami seba, svoje roboty. Potrebuje to najprv rozbehnúť. Čiže človek potrebuje sa najprv do toho kvadrantu živnostníka dostať, lebo živnostník zarába možno menej ako zamestnanec na začiatku. Živnostník nemá takú istotu ako zamestnanec na začiatku. Nikto mu nezaplatí odvody, on je sám zodpovedný. Veľa ľudí sa bojí zodpovednosti samého za seba, preto sa boja opustiť kvadrant zamestnania a ísť do kvadrantu živnostníka. Lenže keď to spravia, zrazu sú pánmi svojho času. Toto je prvá vec, čo človek potrebuje spraviť, krok do neznáma, aby sa stal pánom svojho času. Ak nie si pánom svojho času a celý tvoj život... A rozhodovania tým pádom, áno, čo je ďalší jeden z tých faktorov. Ak celý tvoj život riadi niekto iný, proste tam je slepá ulička. Akokoľvek ťa to bude baviť, je tam slepá ulička k vybudovaniu bohatstva. Čiže živnostník má brutálnu výhodu v tom, že je pánom svojho času a vie zvýšiť svoj príjem len tým, že urobí viac alebo zvýši ceny. Samozrejme, keď nerobí, nezarobí. Toto je zase problém, že živnostník potrebuje myslieť na to, čo keď tu ja nebudem, čo keď mi zdravie doslúži, čo sa stane potom. Čo dôchodok? Čo dôchodok, hej, veľa živnostníkov proste má minimálne odvody do sociálky, proste majú náklady na výšku príjmov spravené a tam je potom problém, veľa ľudí to nerieši a väčšine aj proste u nás klientom živnostníkom odporúčam, myslíte na to, lebo keď neplatíte odvody, tak by ste tie peniaze si mali šetriť a správne ich na ten dôchodok nejakým spôsobom zhodnocovať, aby si naozaj na tom dôchodku za 30 rokov vybudovali taký kapitál, z ktorého budete žiť, lebo keď budete mať 65 rokov, tak vám povedia, že dôchodkový vek bude 75. Nepôjdete do dôchodku vtedy, keď ste čakali, ale 70-ročný živnostník málo kedy robí už aktívne, tam už energiu človek nemá a zistíte, že dôchodok zo štátu vám vyjde minimálny 400 dačo euro a vtedy si poviete, že to vážne som celý život robil a ja nemám nič? No áno, celý život si na to nemyslel, celý život si neplatil odvody a celý život si vôbec nechcel sa ani zamyslieť nad tým, že čo bude raz so mnou, takže áno, budeš mať taký dôchodok. Čiže živnostník musí mysleť na toto, pokiaľ nemá ambíciu vybudovať podnik. Tretí kvadrant, o ktorom hovorí Kiyosaki, je už proste človek, ktorý vybuduje podnik. To znamená, že aj živnostník, ktorý príde na to, ako pod sebou získať schopného, možno nejakého remeselníka, možno schopného účtovníka. Človeka, čo zobere čas tvojej práce. Hej? Čiže najmem si niekoho čas, aby som dokázal vybudovať podnik. Čiže už nebudeš, povedzme, riešiť ty aj zákazky, aj stružlíkať, nebudeš aj faktúrovať, nebudeš to aj voziť, aj skladať. Budeš len rozmýšľať a rozdeľovať úlohy. Tak. Toto. To je majiteľ. Majiteľ, a keď už majiteľ vybuduje podnik na taký úroveň, že má už všetko funkčné, tak si najmä riaditeľa alebo manažera, ktorý už aj rozdeľuje úlohy. A potom je tam majiteľ iba naozaj ten človek, ktorý dáva víziu, príde skontrolovať, rozmýšľa nad inováciami, čo spraví, čo vylepší,
čo teraz je novinka na trhu, s čím by podnik mal fungovať, lebo riaditeľ nerozmýšľa nad tým, čo je novinka na trhu. Riaditeľ je manažér. Proste osobnosť manažéra, to som robil tiež jedno video na YouTube, že je osobnosti vo mne. Nie. Podcast. To bolo, neviem, kde sme sa o tom bavili, že proste, aké sú proste vo mne osobnosti. Toto nebol podcast, to bolo proste video, zase je to v živote bez limitov na YouTube, že riaditeľ je manažér. Manažéra zaujímajú čísla, či všetko funguje, kto prišiel do roboty, aká robota sa má spraviť, jeho zaujímajú čísla, štatistiky, konkrétne veci, systémy, procesy. On nerozmýšľa nad tým, ako sa darí konkurenčnej firme, čo je teraz novinka, ktorú potrebujeme zapojiť, ktorý proste nový mechanizmus musíme vyvinúť. Nad tým nerozmýšľa riaditeľ, nad tým potrebuje rozmýšľať ten majiteľ, lebo majiteľ je osobnosť podnikateľa. A človek sa musí týmto podnikateľom stať. Čiže keď je zamestnanec, on ešte není podnikateľ, on musí mať víziu, že niečo chce. Musí urobiť ten krok, ísť do toho kvadrantu samostatne zárobkovo činnej osoby, aby bol pánom svojho času. Tam sa naučí, že musí niečo robiť a proste už sa postaví sám na nohy. Keď to má rozbehnuté, potrebuje sa naučiť, ako nájsť niekoho pod seba. Ako delegovať. Ako delegovať veci. A keď to vybuduje do takého levelu, že ešte to manažuje on, vníma tie veci, ale už treba ísť potom čo najskôr do fáze, kedy si najmä manažéra a on je iba ten inovátor. On je ten, ktorý sleduje tie ukazovatele, tie trendy, aby ten jeho podnik vedel rásť. Podnikateľ má víziu, motivuje tým, sleduje, ktorý článok toho týmu škodí firme. Ak je vo firme zhnité jablko, treba ho proste dať preč. Toto podnikateľ vníma a sleduje. Čo môže ovplyvniť jeho podnikanie? Ak človek ako majiteľ rozmýšľa nad týmto, jeho podnik bude rásť. A vlastne, keď je človek majiteľ, odkiaľ pochádza jeho príjem? Zo zákazok, z firmy. Z firmy. Keď pôjde na 8 mesiacov preč, bude jeho firma fungovať? Pokiaľ je dostatočne veľká a kvalitná, určite. Super. Toto je cieľ, ako sa minimálne začať osamostatňovať. A získať aj ten čas. A získavať čo čas. je ultimátny cieľ. Presne tak. K Čiže budovaniu bohatstva. podľa Kiyosakiho jedine majiteľ v cashflow kvadrante dokáže už mať čas. Podľa toho, aká je veľká tá firma, podľa toho dokáže mať viacej času. A tu už by som možno aj povedal, že práve ten kvadrant majiteľa už dokáže myslieť nad tým našim nazývaným ultimátnym bohatstvom.